Ctené dámy, vážení páni, dovoľte, aby som vás privítal na oslavách 80. výročia Slovenského národného povstania a tradičnej vatre, ktorá sa uskutočňuje tu v Častej. Na úvod zaznie hymna Slovenskej republiky, následne krátky príhovor a potom zapálenie vatry. Poprosil by som, aby počas hymny ste všetci povstali. Vážení občania obce Časta, vážený pán poslanec obecného zastupiteľstva, pán Jozef Grajciar, vážená pani poslankyňa obecného zastupiteľstva, pani Jana Jakušová, vážené pracovníčky obecného úradu, vážení členovia dobrovoľného hasičského zboru, všetci prítomní. Dovoľte mi, aby som vás ešte raz privítal pri príležitosti oslav 80. výročia Slovenského národného povstania a takisto pri príležitosti organizovania tradičného podujatia Vatra v obci Časta, ktorý po skončení tohto zapálenia vatry a po príhovore o 7 hodine bude pokračovať odmeňovaním osobností spoločenského, športového a kultúrneho života v obci Časta a následne tradičným kultúrnym programom, ktorý pre vás pripravil organizačný tím pod vedením manželov Šeborovcov a hudobnej skupiny Ľuboša Bilského, tradičnej hudobnej skupiny, ktorá nám tu pripravuje perfektný program. Dámy a páni, tento rok je, čo sa týka Slovenského národného povstania, jubilejný. Pripomíname si 80. výročie v povstaní, ktoré prešlo svojím vývojom, ale aj historickými pohľadmi na jeho význam. Jeho význam sa pripomína v týchto časoch oveľa viac, a to hlavne, keď si uvedomujeme, čo znamená v súčasnosti slovo mier i v súvislosti s tým, čo sa deje na ukrajinskej strane rusko-ukrajinského konfliktu, ale hlavne hneď blízko našich hraníc, čo sa týka vývoja na Blízkom východe, ale aj celkovej bezpečnostnej situácie vo svete. Možno práve v tomto období je si potrebné povedať a pripomenúť a hlavne si uctiť pamiatku všetkých, ktorých padli či už v prvej alebo druhej svetovej vojne vrátane Slovenského národného povstania. V Slovenskom národnom povstaní pôsobili aj občania obce Časta, mnohí zahynuli a na ich pamiatku máme v obci pamätníky. Jeden sa nachádza pri kostole a druhý na cintoríne pri dome smutku. My sme spolu s pánom farárom, s poslancami obecného zastupiteľstva, ale taktiež aj s príslušníkmi nášho dobrovoľného hasičského zboru dnes tesne pred zapálením vatry uctili aj ich pamiatku
položením venca k jednému aj druhému pamätníku. Hovorím to preto, že mnohí si ani neuvedomujeme, keď každodenne kolo týchto pamätníkov chodíme a máme na nich mená ľudí, občanov šťastej. Niektorí to šťastie nemali a museli položiť život v ozbrojenom konflikte, tí iní ho prežili a pri 80. výročí Slovenského národného povstania sa už mnohí tohto výročia už ani nedožili. Ja len chcem povedať jednu vec, vážme si to, že máme mier, máme pokoj, môžeme kľudne žiť, pracovať, ale jednoducho nemusíme riešiť situáciu v rámci vojnového konfliktu. Ja sám som mohol byť účastníkom a vidieť, čo takýto konflikt znamená, či už to bolo na území bývalej Juhoslávie, na Balkáne, alebo v Afganistane. Sú to veci, ktoré si ani nevieme predstaviť a porovnám to iba napríklad s tým, ak je niekde katastrofa, tak ako to bolo niekoľko mesiacov dozadu na území východného Slovenska v obci Ďapalovce, ktoré bolo postihnuté zemetrasením, čiže nebolo treba žiadnu vojnu, žiadne granáty, žiadne útoky, stačilo niekoľkosekundové zatrasenie a ľudia zistili, čo znamená, keď je krízová situácia. My v rámci obecného úradu prijímame aj iné opatrenia z hľadiska toho, aby aj to, na čo sa mnohé roky zabudalo, a to je otázka nejakej civilnej ochrany, prípravy obyvateľstva na krízové situácie, sme na to pripravení boli, o mnohých nehovoríme, ale tak, aby aj tu stojaci príslušníci dobrovoľného hasičského zboru, ktorí disponujú rôznou technikou a pomáhajú nám pri rôznych živelných pohromách a hlavne pri záchrane ľudského života, o čom sa za chvíľočku dozviete aj počas slávnostného aktu oceňovania osobnosti spoločenského života. Dámy páni, ešte raz chcel by som túto príležitosť využiť, poďakovať všetkým tým, ktorí sa tohto obdobia už nedožili, položili svoje životy v Slovenskom národnom povstaní, všetkým občanom obce Častá, všetkým rodinným príslušníkom, ktorí si ešte na svojich pradedov, prababky, babky, ktorí pôsobili v Slovenskom národnom povstaní, aby sme si uctili aj takýmto spôsobom ich pamiatku. Na záver mi dovolte poďakovať všetkým tým, ktorí sa podielali na to, aby tu za mnou stojaca postavená vatra tu dnes bola príslušníkom dobrovoľného hasičského zboru. Ja keď som včera jednému z nich písal, aby mi poslal mená, kto sa na tomto podielal, tak mi povedal, napíš DHZ Častá, lebo my sme jeden tím a vždy sme ako jeden tím aj pôsobili. A ja si prajem, aby aj my ako Častá sme vždycky takýmto tímom boli a vždy ako takýto tím pôsobili. Ešte raz veľká vďaka, že ste si našli čas. Po zapálení vatry vás potom o 7. pozývame na slávnostný akt ocenenia osobnosti spoločenského kultúrneho života tu v obci. Budú z rôznych oblastí tento rok a budem veľmi rád, že aj im sa môžeme takýmto spôsobom poďakovať za rozvoj našej obce. Takže ďakujem veľmi pekne ešte raz a myslím, že potleskom by sme mohli poďakovať všetkým tým, ktorí v Slovenskom národnom povstaní pôsobili a všetkým tým, ktorí sa podielali na príprave týchto oslav. Ďakujem veľmi pekne. Teraz by som poprosil tí, čo stojí po pravej strane od vatry, ak náhodou nechcú utrpieť úraz, aby sme sa trošku posunuli, no a chlapcov by som poprosil, aby túto vatru aj slávnostne zapálili. Páni, priestor pre vás, nech sa páči. Kofola najlepšie horí.
Takže podarilo sa, môžeme si zatlieskať a prajeme všetkým ešte raz pekný, príjemný večer.